Vítajte v Karma klube. Dnes sa chcem pozrieť na workoholizmus, ktorý sa týka mnohých z nás. A je to veľmi, veľmi nebezpečná závislosť. Minulo sme hovorili o závislostiach, ako žrádlo, sex a tak ďalej, alkohol, ale workoholizmus je taký špeciálny, pretože je veľmi odobrený celou spoločnosťou. Každý dostane zlatú hviezdu na čelo, pretože veľa pracuje, poctivo pracuje a nesie to so sebou, keď poviete, že som strašne busy, takú pachuť tej dôležitosti, že som dôležitý, som v podstate cnostný, robím niečo dobré, platím účty, ako tá práca sa považuje. A zároveň ale niekedy je to úlet a znova únik pred tým, aby sme si uvoľnili cestu k tomu, čo by nás urobilo naozaj šťastnými, kedy by sme pocitili tú silu z toho, že tvoríme, že sme kreatívni, že robíme niečo, čo je vlastne sranda. A má to dva uhly. Môžeme sa tomu vyhýbať, aby sme tvorili a naozaj dávali viac a viac do toho nášho kreatívneho projektu, o ktorom stále snívame, pretože máme strašne veľa práce. Takže môžeme sa pozrieť na to, prečo máme toľko veľa práce. Nevieme šéfovi povedať nie, pracujeme nadčasy, alebo začínate viacero projektov naraz a neviete to dokončiť. Nachádzate sa v nočných hodinách nad stolíkom, že ešte stále pracujete, keď už máte spať alebo robiť niečo iné. Alebo si dávate budík na 6 a nájdete sa, že upratujete nejaké ponožky alebo niečo a stále prokrastinujete a stále máte pocit, že nestíhate. Ale stále je tej práce nejak veľa. To môže byť jedna vec, na ktorú by som vás chcela pozvať, aby ste si posvietili, aby ste si sadli a zhodnotili si, pracujem príliš veľa a možno nepracujem príliš veľa, ale za málo peňazí. Aké je to na vašom trhu? Aké je to vo vašom obore? Koľko beriete za hodinu? Je toto ten problém? Prečo máte príliš veľa práce a ste workoholik? Alebo ten druhý uhol je ten, že sa vlastne iba vyhovárate tým, že ste hrozne busy, lebo sa ešte stále bojíte toho, že si uvoľníte ten čas na to, aby ste robili niečo, čo vás baví. A teraz, prečo to tak je? Pretože mnohí z nás majú stále predstavu, že je práca, tá poriadna, poctivá práca a potom je zábava. Hej. A ja vás zase pozývam, pozrite sa na to, ako sa to dá zlúčiť, ako sa dá baviť a pracovať zároveň. A aj keď robíme tieto cvičenia, možno to vy, workoholici, považujete za prácu. Teraz idem pracovať na sebe. Hej. A zase to je ďalšia nakladačka, ďalšia povinnosť. Namiesto idem sa hrať. Idem sa teraz hrať hodinu a bude to sranda. Bude to pohodička. Napíšem si tu nejaké cvičenie, pohrám sa s tým, pozriem sa, čo tam vzniklo. Poviem si, wow, toto je zaujímavé, toto som sa o sebe dozvedel, teraz to niekomu zazdielam a je to príjemná vec. Je to niečo, kde vyhrabávate nejaké informácie o sebe, prežívate nejaké pocity, ktoré sú iba vaše. A môže to byť naozaj skvelé uvoľniť sa do toho a naozaj si povedať, teraz sa bavím, teraz to nie je žiadna makačka. No a preto by som chcela, aby ste si so mnou spravili jedno cvičenie. Môže trvať 10 minút alebo dlhšie, koľkokoľvek tomu dáte. A jediná zase vaša úloha bude, už sme mali podobné cvičenie, tak chcem vedieť, že čo teraz vznikne, či sa to bude nejak líšiť, aby ste sa bavili. Takže napríklad môžete si zobrať nejakého obľúbeného autora alebo niekoho, pri kom sa bavíte, môže to byť aj film alebo čokoľvek, čo máte v hlave ako predlohu, treba z Bukovský, ktorý svoj charakter čínaský, Henry Čínaský stále slope a proste zabáva sa s prostitútkami a chodí na konské derby a strašne hreší a je to naozaj, nemusí to byť až takýto extrém, ale chcela by som, aby ste sa inšpirovali niečím takýmto a napísali si úplne stajte flow, proste čokoľvek chcete. Treba váš život. Jeden deň, kedy vôbec nemusíte pracovať a iba sa bavíte. Ako by vyzeral ten deň? Čo robíte ráno? Otvoríte si fľašu? Alebo stále sa vracam k tomu chlastu, ale môže to byť úplne čokoľvek, čo chcete urobiť. Ísť do parku, sa opaľovať, alebo ísť na kolotoče, alebo zavolať bývalému frajerovi z 10 rokov dozadu a pozvať ho na rande, alebo si kúpiť popcorn a ísť do kina, open air cinema, čokoľvek. Takže chcem, aby ste si predstavili jeden deň vo vašom živote, alebo môže to byť aj týždeň vo vašom živote, alebo aj mesiac, alebo aj celý život, keď chcete. Tam sa vôbec fantázii medze nekladú. A opíšte mi, čo robíte, keď nemusíte pracovať a iba sa bavíte. A vlastne toto je vaša práca v úvodzovkách.
Takže pozývam vás do toho a budem sa veľmi tešiť na to, ako budete tráviť svoje dni bez toho workoholizmu.